a make-up povedal, on bol roztomilý a povedal, no a teraz si myslia, že keď ma na make-upujú, že ja budem múdrejšia hovoriť. Aj fotografiu som snímala, tak si veľmi spomínam z láskou. A ja, skromný, úžasný, a ja mám ešte odznak vášho ocka odložený niekde a on bol taký môj, taký idol. Tak, som tak robil pre ľudí, veď preto tak. Si aj vážne. Nemáme ani Áno, to je veľmi.